Čaute milí diváci, moje meno je Filipes a dneska znovu točím hru MSTS, alebo teda Open Rails s naším Eurocity 130 Varsovia, s ktorým sme minule skončili tuto v starom meste Uherského Hradište a dneska by som chcel dojsť cez Otrokovice až do Přerova, takže už budeme tak nejako v polke cesty. My teraz máme 12.42, takže už by sme mali mať odchod, takže pomaličky sa začneme rozbiehať. Tu máme teraz zase vlaky po tom, čo sme mali špeciál za 1000 odberateľov. Kto ho nevidel, tak okamžite teraz pozrieť. Tak a my sa rozbiehame zo starého mesta Uherského Hradište. Príští stanice Otrokovice, pravidelný príjezd 12 hodín 52 minút. Ako by povedala teta, ktorá hlási vo vlaku. Ono to, toto je Otrokovice, to je 10 minút, ale tam budeme podľa mňa aj skôr o niečo. Možno aj o 2 minúty, ono to tak môže byť kľudne. Tak. Čo by sme také povedali? Rozmýšľam, lebo ja som sa minulý diel tak nejako vykacal, takže teraz asi mi praskla niť s rozprávaním. Ale teda máme ten taký kľudný úsek vlastne, lebo však v kuse tu máme 160. A ja sa to nejako seka, sa bojím, že nastane ten istý problém ako minule, že proste tá vzdialenosť vykroslávať sa bude tak trošku blbá. Ale to... No, ja som si myslel, že to bude dosť vadiť, ale myslím, že vám to nejako nevadilo, čo som pozeral teda tie reakcie na, na to video. Ako, dobre, ono, ja by som to mohol kľudne natáčať aj s Bandicamom, lenže tam mám trošku problémy s tým nahrávaním, tak radšej bez problémov a dobre, no toto nejako hádam prekousne. No už to je také ako minule. Nečakal som, že to bude tak skoro, ale dobre, budíš. Nejako teraz som ešte taký celkom čerstvý a nabudený, máme, je teraz sobota ráno, 8.14 hodín. 8 hodín 14 minút, tak som chcel povedať. Takže to ja som ešte nabudený, čerstvý, sviežučky, ešte ani kávu som nemal, ale je mi tak dobre. Tomu sa povie, že ide mi karta. Dneska snáď bude dobrý deň. Verím tomu. No, a už sme tam, kde sme boli, ale dobre, to je jedno, kecáme si proste, no. Vidíme aspoň tak, no tak pol kilometra pred seba. Tak predstavím si, že je hmla a vyjasnené. To by som videl ešte menej dokonca. Ale dobre, budíš. Dobre. Takže máme našu krásnu maďarskú súpravu. Spolu s mašinou 380.013, Ctrl 3. Nechcem sa povedať nejakú blbosť, tak pre istotu som si to uveril. Nebudem si, nie tu mám zošiť pred sebou a ešte si budem, nebudem aj počítať, že jak to je s tými číslami, že budem si to rátať, že to plus to, deleno to a vyjde mi kontrolné číslo, ne? Akože na to mám v počítači taký jeden program, ale nebudem to teraz počas natáčania vyťahovať, že? Čo toto sú huštenovice? Vyzerá to tak. Pravdepodobne áno. Á, áno. Huštenovice. Tadeto som nešiel, ale vlastne tadeto som už išiel pred dvoma týždňami. Dneska sú to 2 týždne, myslím. Dneska sú to 2 týždne, čo som tadeto naposledy išiel. Ale to som išiel Arrivou. Keď som bol na výlete v Pardubiciach. Ako ja som tam išiel, normálne cez, po koridore, cez Nové zámky a potom Eurocity 280 a naspäť som išiel Arrivou, lebo mi to tak nejako viacej pasovalo. Dobre, ale výlety budeme vyriešiť niekedy inokedy. Ach, mal som na pamäti, že si chcem do tabletu stiahnuť zošitové cestovné poriadky. Ja som na to zase zabudol. Prečo som ja taký zabudlivý? Poviete mi to niekto, prosím. Ako dobre, bolo to pred týždňom, som si to povedal. Dneska je týždeň od toho. Takže
asi je dosť logické, že som ja debil zabudol, no nevadí. Hlavne, že viem, že kedy máme byť v stanici, v ktorej stojíme. Ja. Som ja zabudlivý človek, spíti hnev. To je taký komický názov trochu. To je také, že odpal spíči hnev. Rozmýšľam, asi si zatvorím okno, lebo mi tu začína byť zima. Ale vidíte, inak ako nám to drží tú 160-ku, ale tým pádom, že my ideme 160, tak tam budeme o tie 2 minúty skôr, to si môžete písať práve teraz. Pretože no to je takmer isté. Tu máme napajedla a za tým bude 150-ka, potom tam, no vlastne budeme musieť spomaliť až na 130, takže... Ale to až za stanicu asi začne brzdiť rovno na 130. Zase, no ako teoreticky by som mohol aj teraz, lebo však fakt nepotrebujeme tam byť až tak veľmi skoro. Ale zase nie tak prudko, dobre? A nesekaj, to ti hovorím už teraz, svinia jedna simulátorská. Zaujímavé, ani Railworks takto neseká, šéfko. Dobre, nebude tam nahoru aj 120? Nebude tam aj 120, ale to už necháme dobehnúť, však to dobehne dovtedy. Teraz tu máme ešte iba, 150-ku. Vidíte, tu máme až očakávaj 130 a potom ešte bude, no tam nebude očakávaj 120, ale proste bude tam 120-ka. To už si ale necháme dobehnúť, hádam. Však to nie je až také strašné. Ideme už iba 124, tak to je tak... Akurát. Jaj, keď si nevypnem internet v telefóne počas nahrávania, tak potom mi to tu furt ma tu niekto otravuje, vibruje mi to jak besné. Ešte, že mi nikto nevolá, to som akože, ja som taký nedôležitý človek, že mi nikto nechce volať v sobotu ráno, našťastie. Asi ste si všimli, že ja už to akože kašlem a ideme iba na voľnobeh. Pretože máme tam byť 52 a je ešte iba 49. No dobre, berme to tak, že 50 za 12 sekúnd. Tu máme tých 120. Kebyže to aspoň neseká. Ale ono to seká jak besné. Dobre, okašlem to. Ono my vlastne tuto už môžeme aj začať brzdiť pomaličky. Pretože tuto hneď za oblúkom vidíte, tu už je viazdové námestidlo do Otrokovic. Jak tam budeme stáť pravdepodobne trošku dlhšie, tak si môžeme povedať, že ako to bude s ďalšími časťami. Akože to by sme si mohli aj teraz, ale ja by som pri mojej zodpovednosti by som určite skončil kilometr za nástupišťom, by som zabrzdil. Stanice Otrokovice. Tomu, že no ja by som chcel tak nejako ešte v prvej polke toho perónu kvázi zastaviť, takže trošku už si začnem pribrzďovať a už to dám aj na tie dva bary moje slávne. No to bude celkom fajn zastaveníčko. Tak, to odbrzdíme. A ešte trošku asi budem... No, vlastne netreba až tak pritiahnuť, lebo však ja si to môžem aj mašin brzdou už zabrzdiť. Takže zastavili sme v Otrokoviciach, no dobre, akurát. Teraz vidíte, jak sme spomalili vtedy? Tak akurát presne, teraz je 52, tak kúsok pred 52 sme.
vlastne zabrzdili. A ľudia začali nastupovať presne 52. To sme my ale presne, čo? Tak vlaky v Japonsku, alebo v Číne. No, dneska do Přerova, na budúce to budú iba hranice na Moravie, potom to bude na Ostrava Svinov a na poslednú časť necháme Ostrava Svinov Bohumín. To bude taký, ako ono často bude podľa mňa dosť dlhá, však to bude, no to bude 15 minút, takže to je akurát. Toto bude tak necelá pol hodinka, typujem. Myslím, uvidíme však, že čo z toho vykúzlime. Akože mohol som aj ľudí vypustiť. Ešte raz som ich vypustil. No akože tie dvere nie sú vôbec podstatné podľa mňa, však aj tak mi tam nikto nastupovať nebude, není to OMSI ani nič podobné. Ale dobre, máme 53. Máme odchod 53 samozrejme. Pomaličky by sme mohli ísť na to. Tak si odbrzdíme mašín brzdu. Tak logicky, keď sme si ju predtým zabrzdili, tak asi ju aj odbrzdíme potom. Dobre, ideme. Intercity, hej, a nás kto odhlási? Nikto. Tak si môžeme dať kochací pohľad. Jak sa rozbieha debil za pultom. Tak, opúšťame Otrokovice. A nasleduje stanica Přerov, pravidelný príchod 13 hodín 8 minút. Dámy a pánové, príští stanice Přerov, pravidelný príjezd 13 hodín 8 minút. Je to až potiaľ, to vlastne bola 120-ka. A nás to už trápiť nemusí, lebo však sme nemali šancu sa rozbehnúť na tých 120. A ešte k tomu, my máme v podstate teraz pravdepodobne ideálny stav, že ideme na obidva podvozky, ale často sa stáva, som počul od jedného kamaráta dispečera, že treba, že 380-ky často jazdia, že iba vlastne na jeden podvozok, tým pádom ten výkon je polovičný a ten odpich určite nie je ani takýto, ako my sa, ten rozbeh určite nie je ani takýto, ako sa my teraz vlastne rozbiehame. Že proste mnoho prípadov je takých, že mašine funguje iba jeden podvozok. Neviem, čo je na tom pravdy, povedal mi to on. Takže ak to nie je pravda, tak ma nikto prosím neukameňujte, ďakujem. Ale my máme teraz akože ideálny stav. Zatvárme sa, že 380-ky sú takmer dokonalé stroje ako nejaké Vectrony. Ja viem, je to vtipné strašne, ale povedal som, že tvárme sa, hej. Takže tvárime sa. Ale mne tu je nejaká zima, nevadí. To budem riešiť potom, teraz to nechám tak. To ja sa teším na Přerov, lebo tam mám takú jednu výhybku, s ktorou nie som kamarád vôbec. A ja sa bojím, že zase ju tak nejako prejdem blbo, že odbočím zle. A zase budem musieť čarovať, ako vždy, keď idem sám po tejto trati. A keď chcem ísť k prvému nástupišťu v Přerove, tak musím jednu sprostú výhybku prehádzovať blbo. A nevždy sa mi to teda podarí, skoro nikdy teda. Aby som bol úprimný. Uvidíme, či sa mi pošťastí tentokrát. Keď tak, nie. Keby nie, tak mám pre vás pripravený jeden taký trik. Kúzelnícky. Čo máme tuto? Čo sú to? Tlumačov. Není tu náhodou v Tlumačove tá továren, či čo to je? Továren nejaká fabrika, alebo čo na Hamé. Neviem, možno, že to je práve Tlumačov. Ale nie som si, ale tu máme drevozávod. Ale nie, sklad, no, nie, proste sklad dreva, alebo čo.
Ale je možné, že toto by bolo, čo, okolo čoho teraz prechádzame, že to by bolo to hame. Opa. Rozmýšľam, čo také vtipné povedať, lebo teraz chvíľku stále reč. Ale nechápem, ja mám furt čo hovoriť, aj keď nemám o čom. To je ako hláška, na, hláška mesiaca. Nemám, ja mám furt o čom ho rozprávať, aj keď nemám o čom. Mm. Za to si zaslúžim zlatého bludišťaka. Ale napríklad, viete, aký je rozdiel medzi bombardiakmi a tangáčmi? Bombardiakov hľadáte zadok a tangáče hľadáte v zadku. To je taká jedna perlička. To ja si na každú jednu časť prichystám asi jeden vtip, aby som to niečím aj ozvlášnil. Aby som proste nekecal iba o železnici, lebo tak akože dobre, ono by bolo o čom kecať, ale tak na to by som si mohol zaviesť niečo, ako má Martinaček 96. 96? 96 asi. Sorry, ak toto pozeráš, ale mám strašne blbú pamäť. No dobré, ale to je jedno. Tie jeho streamy, kde sa venuje proste aktuálnym témam a tak, tak to by som si aj ja mohol zaviesť, pretože ja sa niekedy toho toľko dozviem, že to by som aj pol hodinu mohol kecať. Teraz boli záhlednice, tak teraz viem, že bude Hulín. To som si zapamätal. Hulín. Ideme huliť. Hulín a potom, no, kúsok už bude Přerov vlastne. Ale ešte tam nejaká stanica, myslím, je. Ale netrúfnem si povedať, že aká, lebo sa nechcem až tak veľmi strápniť. Ja už som aj tak sám o sebe dosť strápny, ale nevadí. Ale to, s týmto som mal pravdu, že je to Hulín. Dáme si pohľad cestujúceho. Cestujeme do Ostravy na výlet. Výlet. Aj vy máte radi výlety. Inak akože v tomto vozni ako to sa super sedí. Možno som to aj minule hovoril, ale ja proste neviem, ja ho mám rád, tento maďarský vozeň. Aj maďarskú kuchyňu mám rád, mne to strašne chutí. Minule som mal na obed hortobácké palacinky. Nechcete odo mňa, aby som vám to tu vysvetlil, čo sú hortobácké palacinky. Ale skrátke poviem, slané a plnené mesom. V mojom prípade kuracím. No čo, no tak aj rušne vodič musí jesť, predsa nie? Tu máme solárne Petrove panely. Brest. Ale za chvíľu toto už budem poznať komplet celé naspomeň, lebo toto je trať Břeclav Bohumín, ktorú ja vlastne jazdím najčastejšie s týmito ECčkami krátkymi. Neviem, mňa to tak nejako, celkom ma to baví. Lepšie ako jazdí furt do Prahy. Nie, tak kto by jazdil do Prahy, nie? Nie, Praha je pre mňa príliš masová. Ako dobre, sem tam si dám. Tu mám napríklad IC Opava. A jeden aj druhý, čiže tam aj späť. Ale to je tak všetko, čo jazdím z Prahy. Sem tam tu mám nejaké ECčka. Mám napríklad Slovan alebo Danubius. A sem tam idem aj Jesenius a dobre, no. Tu máme ešte jednu stanicu, ale čo to je, čo to je? Žíkovice, aha. Ty vo...
Ja som zabudol na Žikovice, chudinky moje. To si neodpustím ani ja sám sebe, že som zabudol na Žikovice. Chudinky moje. A oni to prežijú. Kúkneme sa na fľáčik. Ale vyskúšam jednu... Akože dobre, teoreticky sme nemuseli ísť k prvému nástupišťu v Prerove, ale... väčšinou chodia pravdepodobne, čo sa teda ja pamätám, tak k tomu nástupišťu akurát. Tak v Bratislave všetky ECčka chodia k prvému nástupišťu, väčšina teda. Dobre, sem tam sa stane, že ide k druhému, tretiemu, ale to málo kedy. Ešte tu budeme mať jednu zastávku a vidíte, ale už tu máme výstrahu na návesnom opakovači. Dolní Moštenice, či Horní Moštenice, aha, dobre, opa. Dobre, ale máme ešte 5 minút, kým budeme musieť byť v Prerove, takže... Asi by sme mohli aj spomalovať začať. My vlastne budeme mať až iba vlastne, no 50 tu budeme mať, takže... Ja neviem, či musím takto masovo, teda masovo, extrémne proste. Brzdiť. Teraz sa k nám pripojila trať z Brna. A nechám to takto dobrzdiť na tých 50. Ono to budem ešte aj skoro zabrzdený. Ešte trochu môžem povoliť, hádam. Ako dobre, zase je pravda, že lepšie byť skôr v stanici, respektíve tam na mieste určenia, kde mám zastaviť, ako neskôr a nabrať meškanie. No dobre, už by som asi mal zastavovať. Aj keď zase mohol som na ten jeden bar brzdiť a mal by som to také, že aj cestujúci by sa mi možno viacej poďakovali za to. Ale som to ja, ale tak akože už ideme skoro 50, no. Skoro 50, no. Dobre, už ideme presne 50 práve teraz. Dobre, ale si to vyskúšam ísť takto. Tak nevyskúšam. Som chcel odbočiť, ale mi to nevyšlo. Dobre, nevadí. Lebo som úžasný, že... Keď mi to nevidia, ani keď už budem musieť naozaj odbočovať, tak to sa akože asi zastrelím zase. Bo iba vďaka tomu, iba kvôli tomu a vďaka tomu vždy naberem to sprosté meškanie. Hnusné, neskutočné. Neznášam to. Dobre. Preto ja teraz ani nejako nesnažím sa udržovať tú 50-ku, pretože ja chcem byť čo najpovalšie, aby som to konečne stihol. To ma už... Asi mesiac ma to takto trápi, že asi neviem ani výhybku prehodiť. No asi už to ide tu. Psychicky sa zrútim, keď mi to nevyjde. Ale to by sa nebol ja, kebyže to akože vyjde, že? No samozrejme, že mi to nevyšlo. Dobre, takže teraz my si spravíme také menšie kúzielko, hej? Takže 3, 2, 1... To som ja ale kúzelník, čo? Ste teraz zo mňa všetci posratí, čo? Dobre, ale aby sme nezabudli, že musíme ísť 50.
Takže Alzer výkon už si úplne vypneme. Pretože ideme brzdiť. Áno, tu by nám to mohlo vlastne stačiť aj dobrozdiť aj tak maximálne jeden bar, pretože ešte bude aj veľa teraz, takže to ja začnem z tohto dobrozdiť, tak teraz povedzme. Ešte aby to tiež nebolo moc. Ale ako na nastupišti už sme celý to o tom žiadna. Zastavenie luxusné, to musíte uznať. No dobre, zase tak neskoro sme tu není, ale... Dobre, takže, došli sme sem do Přerova, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Ak hej, tak dajte like, ak neodoberáte, dajte odber, komentujte. Dúfam, že vám toľko nevadí, že mám takú miniatúrnu vykresľovacú vzdialenosť, ale... Buď jedno alebo druhé, no, som to vysvetloval na začiatku. Ale ja dúfam, že aj tak sa vám to páčilo. Že moje keci to vynahradzujú. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže majte sa pekne a čaute!